čo vie vedieť, čo zase Ušli včera dve princezny z rozprávkovej knižky. Vedali, že chcú vstúpiť do našej chýšky. Stará madinka vždy dá usmaženú hrianku, volali ju za kuchárku do Zlatého zámku. Povedala, že nepôjde. Ľúbi Anetku, aj mňa, aj tak by sme mu nedali jej maminkina mama.
Keď vám dneska v sviatku kytku kvetov oddám, príjmite ju ako vďaku, ona všetky zostaví. V tej kytke je skrytá láska, nás láskavúca. Pretože mám malé nôžky, chodím nakupovať rožky, mlieko, cukor do čaju, v obchode ma poznajú, že tam stretnem starú ženu, vraskavú a prihrbenú. Zaželám jej dobrý deň, dúfam, ja vám pomôžem odniesť tovar kúsok cesty, až pri váš dom